Progresívci prehrávajú po celom svete. Prehrávajú tak frontálne, že ich koniec na Slovensku je len otázkou času. Neveríte? Tak sa pozrite, ako sa vyvíja svet. Slniečkárske vlády padli už napríklad v Spojených štátoch amerických, kde Trump oznámil, že jeho vláda bude uznávať len dve pohlavia, spustí deportácie nelegálnych imigrantov a zastaví nezmyselné zelené regulácie. Slniečkári padli už aj v Kanade, v Gruzínsku, vo Francúzsku, v Nemecku, vo Švédsku, Fínsku, ale v neposlednom rade aj na Slovensku. Veď si len spomeňme na porážku Matovičovej a Hegerovej vlády a na koniec Čaputovej a následnú porážku progresívca Korčoka. Naopak, vlastenecké strany a kandidáti uspeli v Taliansku, v Maďarsku, v Rakúsku, v Nemecku, vo Francúzsku, v Rumunsku, ale aj na Slovensku v eurovoľbách, kde sme ako Hnutie Republika dosiahli skvelý úspech a vytvorili v Europarlamente vlasteneckú frakciu Európy suverénnych národov. Mení sa však aj situácia vo svete. Zelenský a Západ na Ukrajine prehráva a stráca. Združenie BRICS sa rozširuje o obrovskú Indonéziu a mnoho ďalších krajín. Bývalého eurokomisára Reindersa vyšetrujú za pranie špinavých peňazí a Lénová sa už musí tiež skrývať pred súdmi. Elon Musk a Mark Zuckerberg verejne priznali, že ich sociálne siete progresívne vlády tlačili k cenzurovaniu a manipulovaniu správ a vyhlasujú, že s touto progresívnou cenzúrou už končia. Skrátka, tých porážok progresívcov a odmietania ich ideológie je toľko, že to človek už nestíha ani sledovať. Preto najmä vy, mladí, nelipnite na pomílenej progresívnej ideológii, od ktorej sa odkláňa pomaly už celý svet. Je to slepá ulička dejín a za chvíľu sa na ich viacerých pohlaviach budú všetci už len smiať. Nebojte sa pridať k vlastencom. Svet sa mení. Buďte aj vy súčasťou tejto zmeny.